A mám si z toho nejako odrezať, či to sú kusky? Kusaj. Tak? No. Vidieť to, dobre, ide to. Ešte to sa o mnoho lepšie robí s týmto ako so šmirglom. Do tých hrán to o mnoho lepšie ide. To vyzerá o mnoho lepšie teraz. Hej? Vybrúsené, no. Dobre. Idem ti prehrkať ten plnič? Kde je? Takže počkaj, to má ísť hneď toto. A na toto hneď farba, alebo na toto ten plnič? Plnič. Ale toto prvé, nie? Tak. Toto to vonia. Tak vyzerám. Jo, jak namoslený bejk. Taký bejku. O, štítim aj onú elektriku. Hej? Počujem, ja kope v štúdiu tak elektrika, statická, že keď ma kopne niečo okolo počítača, normálne zasne monitor na chvíľku. No. Minulé ma elektrika, počúvali sme platne. Taká jeba, že to bolelo jak svinia. Ale iba ja to mám v tom štúdiu. Aj myšku v jednom kuse kopem staticky, vieš. Hej? No, že lepšie to už nespravím. Áno, môžeš strieľať.
Najlepšie to bolo vidieť aj tak až tak na večer. Je tu blízko? Nie, ja myslím, keď sa im to striekalo predtým, tak cez deň to vyzeralo dobre. A keď už bolo tak šero, že skoro zapadnuté slnko, tak bolo vidieť, že mali trochu, také studenšie boli tie diely, vieš, oproti zbytku. Ale toto vyzerá bombasticky. Vlky idú? Idú? Hádam. Vidíte tam to nebolo vidno, nie? Čo? No, toto je filter, čo som tam mal predtým a je to máhle, taký istý. No, super. A takto tam bol. Áno. Ja ho mením vždy každý rok. Pred letom ho vymením. No. Ta-da-ta-ta-ra-ta-ta.